Ahoj. Pre koho je ten stromček? No, predsa pre nás, do dielne. A ja by som taký chcela, ale z dreva. Máš znova výborný nápad. A ďakujem za čaj. Na výrobu vianočnej dekorácie, tentokrát vianočný stromček z dreva, budem používať iba odpadové rezivo zo stavby strechy. Ostali mi celkom veľké kusy tatranského profilu, ktorý sme používali na zadebnenie prístrežku, a taktiež odrezky latovania lata s rozmerom 5x4. Taktiež drobné náradie ako klincovačku, hoblík, pílku a samozrejme nejakú tú brúsku. Takže poďme na to. Z odpadového materiálu sa podarilo vykresať celkom zaujímavú dekoráciu. Bol to celé manželkin nápad, kde si to vygooglila a ja som mal už iba za úlohu niečo zbúchať. Samozrejme som využil materiály, ktoré som mal odložené ako zbytky zo stavby,
Keď ostal nejaký väčší kúsok materiálu, vždy som to odložil, teda hore na povalu a teraz som to iba našiel a so zbytkov, ktoré sa mohli vyhodiť, spáliť alebo zlikvidovať, vznikla takáto krásna dekorácia, ktorá nám pred rodinným domom bude robiť radosť počas Vianočných sviatkov. Takže určite je dobré si zbytky materiálov nehať, pretože nikdy nevieš, kedy sa môžu zísť, ale naopak netreba to preháňať a skladovať príliš dlho. Nakoniec mám aj ja z vianočnej dekorácie pred našim domom obrovskú radosť. Mohol si vidieť na dielni v surovom stave, to vyzeralo iba naozaj priemerne. Moja manželka priložila ruku k dielu, celý stromček krásne vyzdobila, zafarbila ho sprejom, ktorý pôsobí ako dekorácia snehu. Vyzerá to naozaj vkusne, trošku to opadáva, drobí sa to, ale vyzerá to vynikajúco, hlavne večer, keď sa zotmie a stromček sa rozosvieti. Vyzerá to naozaj luxusne. Takže schválne mi napíš dole do komentáru, akú dekoráciu si pre manželku vyrobil ty a ja dúfam, že si ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!